Ahojte. Cieľom tohto videa je oboznámiť vás s úsenicami pomerne bežného motýla, ktorý sa volá mníška zlatorytka Euproctis chrysorhoja, pretože chlpky úsenic tohto druhu sú pre človeka nebezpečné. Na úvod pár slov k bionómii. Tento motýl sa vyskytuje najmä v stromoradiach, ovocných stromov, záhradách a na okrajoch lesných, najmä dubových porastov. Samička kladie koncom leta 100 až 200 vajíčok, z nich sa liahnu husenice, ktoré si spriadajú pradivové hniezdo z listov, v ktorom aj prezimujú. Na jar potom pokračujú v žere, najskôr žerú spoločne, neskôr sa rozliezajú a žerú jednotlivo. Často využívajú hniezdo z listov, kde sa spoločne ukrývajú. Môžu spôsobiť aj úplné oložery. Pri premnožení sa husenice často zhromažďujú na jednom mieste v korune. Kuklia sa potom na kôre stromov. No a teraz späť k tým huseniciam, ktoré sú pre človeka jedovaté. Máme na mysli najmä chlpky, ktoré sa veľmi ľahko lámu a spôsobujú najmä na koži alergické reakcie, také výrážky, intenzívne podráždenie, ktoré môže trvať aj niekoľko dní, dokonca niektorí popisujú problémy až niekoľko týždňov. Čiže v žiadnom prípade neodporúčame chytať tieto husenice rukami a treba poučiť najmä deti. Je to veľmi nepríjemné svrbenie a podobné symptómy pre človeka spôsobujú aj husenice priatkovčeka dubového, tam je to poja processionea, o ktorom si povieme v niektorom z ďalších videí. Priamy kontakt s husenicami dokonca nemusí byť ani nutný, pretože chlpky vypadávajú a môžu byť unášané aj vetrom a uvádza sa, že toxíny v nich zostávajú silné až 3 roky. To znamená, že aj nejaké vonkajšie aktivity, ako je kosenie trávnika alebo hrabanie listia v takej exponovanej lokalite, môžu taktiež spôsobiť tú expozíciu s chlopkami alebo teda dotyk s chlopkami. Okrem podráždenia pokožky môžu spôsobiť aj respiračné problémy tieto chlopky pri ich vdychnutí. V oblastiach, kde je tento motýl hojný, môže predstavať dokonca problém verejného zdravia, preto by ho mali ľudia poznať, najmä keď sa objavia podobné množiace sa symptómy z takejto oblasti. No a ešte pár slov k ochrane drevín. Pri malom napadnutí postačí mechanické odstránenie napadnutých častí s úsenicami. Samozrejme, mali by ste nosiť nejaké gumené rukavice, prípadne respirátor, aby ste sa vyhli kontaktu s tými chlpkami. Odstrihnuté časti rastlín odporúčame spáliť alebo nejak inak zlikvidovať. Pri väčšom napadnutí môžete použiť postreh autorizovanými insekticidmi, prípadne bioinsekticidmi na báze Bacillus thuringiensis, ak sú na trhu. Takže v tomto videu sme chceli poukázať aj na takéhoto škodcu, ktorý okrem poškodenia na hostiteľských rastlinách môže uškodiť aj priamo človeku. Budeme radi, ak budete toto video zdieľať a šíriť ďalej, nech sa o tomto probléme dozvie čo najširšia verejnosť. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, ELOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.